predchádzajúcich častiach ste videli. Utekajte do svojich domov! Ľudia, ktorí na tebe záleží, sú tam. A moja tehotná žena. Nie! Tam vonku to neprežiješ. Uvidíme. Natrieme sa vnútornosťami. Zamaskuje to náš pak a budú si myslieť, že sme ako oni. Budeme pokojní. Nesmieme pútať pozornosť. Prejdeme rovno cez nich. Predchádzajúcich častiach ste videli. Páni, na zväčšenie územia. Týmto môže byť Alexandria, keď to dokončí. Všetci sú tvoji ľudia. Ešte to potrebuje veľa času. Ty. Dnes som videl, čo dokážeme, keď spolupracujeme. Chcem ti ukázať nový, lepší svet, Karl. Predchádzajúcich častiach ste videli. Tu je mapa miest, kde by mohli byť zásoby obilia. Ako sa voláš? Volajú ma Ježiš. Vzalte kľúč, čo? Rick vstáva. Porozprávame sa. V predchádzajúcich častiach ste videli. Videl som váš arzenál, ale je to málo. Som z miesta podobného tomuto. Naše komunity by si vedeli pomôcť. Toto je Gregory. Ja som šéf. Stále majú Craiga. Negan. Vrácia nám ho, ak ti odovzdám odkaz. Dáte nám zásoby. My zachránime Craiga a s Neganom a spasiteľmi. Skoncujeme. Súhlasí. Potrebujeme vedieť, čo vieš o Neganovom tabule. Musíš ísť s nami. Bude to dobre. Vyhráme. Musíme. V predchádzajúcich častiach ste videli. Tu bývame. To je Hilton. Keď sme postavili plot, prišli spasiteľia. Ak zabijeme Negana a jeho mužov, dohodneme sa? Prečo si vôbec tu dopekla? A čo by som mala robiť? Mala by si byť niekto iný. Ihneď odložte zbranie. Máme tu Carol a Maggie. Myslím, že sa budete chcieť rozprávať. V predchádzajúcich častiach ste videli. Myslím si, že by som ťa rád spoznal trochu viac. Prečo si myslíš, že chcem to isté? Som s vami. Eugene, ty nemusíš. Dnes tu nikto nedáva rozkaz. Bážim na výber. Bude to lepšie pre nich aj pre nás. Tam, kde je život, je aj možnosť. Odchádzam. Neodídeš tými dvermi, kým mi nepovieš prečo! Si v poriadku? Nie. V predchádzajúcich častiach ste videli. Ľudia, ktorých si stretol v tom zhorenom lese? Zachránil si ich? Musel som ich zabiť. Pustíte nás do vášho spoločenstva. Necháte nás vziať si, čo budeme chcieť. A koho budeme chcieť? Zaspäť! Vieš, by sa to neskončilo. Nie takto, ale musí to byť. A tak idem, ako som mala odísť už dávno. A nechoď za mňa. Prosím. V predchádzajúcich častiach ste videli. Čo to robí Dofasan? Viem, kam ide Daryl. Carol je stále niekde tu. A ja ju nájdem. Ty choď. Ahoj, Daryl.